Čauko ľudia, vítajte u ďalšieho Let's Playu z Minecraft. My sme AmaGamers, Dagon, Martinus a Andri, ale to už viete. Dávno. My sme vykopali obsidian a postavili sme si na konci dielu podiely za kamerou portál, takže ideme do Netheru. Super. Nether už bola. Ja sa teleportujem. Sťahujem terén. Dúfam, že tam nebude ten post. Ale ja dúfam, že tam nebude ten... Ja to nejako buglo. WTF. Dobre, tu. Dobre, hej, super, dobre nastup. Aha, rovno vidím hinten, jak to laguje. Pigmeni! Nezabíjaj ich. Hint tam hore máme aj hinten, glowstone. Kokso, jak mi to laguje. Jaké mám lagy? Aj mne to laguje. Kvôli tomu, že sa ešte len našťa terén. Kurník. Myslíš, čo je? Kukni na tých pigmenov, oni majú zlaté veci na sebe. No si to predstav. No, hroza. Dúfam, že nám z nich vydropuje. A, lagy. Dobre, tak asi by sme mali ísť domov. Idem domov, ja sa na to vytam. Zabijem ich. Domov. Nie, ja idem domov. Tu máš. Oni ma zabili. Však lebo ste sprostí a mňa zabíjajú, lebo ste vy sprostí. Ja som nič spravil, ináč tak ho neviem na čo... Kto bakol do pigmena? Ja. Ty si... Idá, teraz všetky moje diamantové veci sú tam. Ša nevadí, však chodte tam niekto a zoberte to. Nevadí. Lebo Dagon nevyhrať Minecraft. Akurát tak. Však pigmeni sú mieromilovní. Keď do nich stekneš, tak už idú všetci po tebe. Ja som... Idú po mne. Tak to je trapas? Ja idem do džungle. Chalani, poďte, zoberte meče a ideme tam a musíme ich pozabíjať. Nemám meče. Dagonovi. To sa nedá, to laguje. Máš môj meč? A iné veci. Mám koho meč? Ja si uložím... Uložím si krumpáč, uložím fakle. Dobre, Andrej. Máš veci? Alebo išiel tam vôbec niekto? Však nemám veci, lebo tam 5 pigmenov ide na mňa. Lebo Dagon nevyhrať Minecraft. Presne. Počkaj, nechoďme ešte si naraz, nejak ma to bugne zase. Dobre. Nie, nebugne, pome. Kurník, to sú lagy. Zabíjaj ho. Nie, nevidím ho. Už je mŕtvy. Poď, túto sú zlaté veci, poď za mnou, ideme na nich. Na mňa nepôjdu. Pôjdu na všetky a ja som... Ja nemám nič. Oh, pigmen! Preboha, jak sa tam dostal? Pomoc! Dagon a Martinux. Je tam pigmen. Pacha na Ghasta, ten nás skinu. Zlatý nugget mám. Rýchlo, prežiť do pána 6. Hej, poďte prosím vás niekto domov. Nejdeme. Pred domom je pigmen a ja nemám žiadny vec. Ježiš, portál v pigmeni. Čo je, chlapče? Ale jak sa dostal... Mám všetky veci? Jak sa dostal sem pigmen? On sa môže dostať cez portál? Ja som to nevidel. A nevieme, jak sa dostať tam. Martin, máš 2 zlaté meče? Áno, ja ti 2 zlaté. 2 diamantové, no tak. Dobre, takže, prepáčte, nič neuvidíte v tomto dieli, kašlite na to. Takto, hej, Andri, počne tančiť tvoje veci, sem poď. Počkaj. Zabili ste ho? Tak on ti to vypol? Nevypol. Dobre, aspoň že tak, lebo stoj. Toto bude srandovné, keď to budú fejť. Stoj. Zabili ste ho? Takže dúfam, že. Toto tvoje. To. Ja dám Dagonovi veci. Dagon, chytaj. Toto je tvoje. Toto tvoje. Toto tvoje. Ale, ja som nemal zlaté nugety. Tak už máš. Happy birthday. Zhnité meso. Máš zlaté nugety. A dajte mi tie zemiaky, ja som mal veľa zemiakov. Mal zlaté nugety. Minimálne 10 som ich mal. Okay. Vyrobím náš nový systém osvetlenia. Výborne. Takže, čo to... Ježiš, creeper! Hlinu nepotrebujem, zhnité meso, nie, reza, nie, zlatý nugget, nie. Takže sorry za ten fail, ľudia, ale... Dago, nebola som, takže môžeme ísť do toho netheru. Nebuchaj. Už budú po nás chodiť? Áno, už budú furt po nás chodiť. Tak. Kvôli... Hádajte, kvôli komu teraz na nás pôjdu. Pigmeni. Predstavte si, keď tam bude 20 pigmenov. A predstav si, keď pôjde na nás Ghast, to bude už len bordel. No, Dagon, ideme, Dagon, nespí. Dagon, spí. Poďte. Ja nespím, veď som pri bráne. Vy ste v dome. Nechám si tu železný meč.
A berem ja mám, ja mám. To je inteligencia, že Dago nespí a pritom som pri bráne ako jediný. Hoj. Počkať, počkať, ja nechcem ísť sám. Ideme. Poďte všetci tam. Ideme. Nie, to má, ja idem potom po vás. Už to nebuguje. Dobre, a teraz idem ja. Tak rieš. Ináč už to nelaguje, všimli ste si. Ale niekedy... Nie. Vlastne nie, načítar sa. Poďme ťaži glowstone. Fakriš, trochu to laguje. Anti, teba to bugo. Snáci nás nevšimnú. Ale už nejdu po nás. Nejdu po nás? Nejdu, ty opúvaš do nich seknúť. Hej! Skúsil by si to. Len to laguje. A to je, ja som do nich sekol, lebo to lagovalo. Fakriš. Tak nesekujeme. Nesekíruj. Kurni, zase laguje. Ja nesekírujem. A čo vy trskeletoni? Máš ja niekto ja skúsenosti? Ja som nevedel, že tu je štrk. Tu je štrk, preboha. To nie je štrk. To je štrk. Čo tu robí štrk? Musíme nájsť ten chrám, či čo to je? Jaký chrám? Ja laguje. Musíme nájsť hrad. No, hrad to je lepšie. Názov? Lepší názov? No, natáčame ešte minút. A celkom trápnych. Ja idem domov pre kumpa. A niečo z nich dropuje? A našiel som! Neviem, jak sa tam dostať, ale našiel som. Neboj sa, to už nebude problém. Odideme. Á! Padol. Ja jediný som zatiaľ není v nedri. Dokonca ja. Lebo musím... Kde si Martinux? Doma. Išiel som si pre krumpáč a pre ne pár blokov, lebo idem ťažiť glowstone. To bude náš nový systém osvetlenia. Hop. Nový systém osvetlenia? Áno. Chceš, myslíš, že automatické osvetlenie, ale na to potrebujeme NPCčke. Na automatické osvetlenie. Ešte, nehaj to tak. Daj. Nelaguj. Masa. Alebo obyčajné osvetlenie, alebo jaké? Chceš glowstone-ové, alebo takéto redstone-ové? Ne, redstone lampy to nie. Zbytočná strata. Poďte sem, poďte sem, ja sa voľa čo pozriem. Potom. Takže a hore je spawner, do prdele. Čo hore? Á! Tak to bolo brutál. Som myslela, že ma to zabije. Ja počuli ste? Prosím, musíme sa vykopať hore, poď Dagon, poď. Ne, už idem. A drž v ruke meč. Jasne, držím. A čo je spawner? Vitvelov? Či čo? Tých zlatých, tých oných, čo po tebe hádžu oheň. Aha. Tak to bývajú vždycky. Obvykle. Už sme tu, á nie. Koľka ti na teba? Jeden. To není moc brutálne. A nedávajú nám moc. Dvaja. Nedávajú nám či traja dokonca. Ten tam je spawner. Ty si mal pravdu. Čo? Choďte na Blazerod. Či si ich našli? Máme Blaze. Počkaj, nech sa oživneme. No, máme presne. Ďalšiu tyčku, výborne, už máme dve tyčky. Ja mám dve tiež. Takže 4 tyčky máme. Musíme, máš fakle? Tak, áno, na tie, tak daj zo všetkých stran. Okolo ja toho. Ja viem, jak sa to robí, len musím počkať, nech sa mi obnoví HP. Alebo čokoľvek iné okolo hore. Toho daj. Už máš dostatok? On po mne hodil voľakú gulu. Však hádže ohnivé gule. Tu máš. Ešte tam je jeden, musím späť ho. Zachrám ti zlatý prach 2. Kde? Dagon, poď sem, ideme na nich. Aha, no ja mám minus 2 životy. Je tam jeden. Tu máš, ja ho zabijem. Tu máš. Tu máš te, ďalší dvaja. No, výborné. No, daj, rýchlo. Nie, zober moje veci. Zobral si moje veci? A rýchlo dole. Nech po mne nejdu. Dagon, zobral si moje veci? Áno. Neviem, či mám všetky, ale... Kur, niekto tu hovorí. Idem späť k... portálu, či? Nechod, ja idem za tebou. Dobre. Ale aj tak sa držím blízko. Diváci, za kamerou asi budeme trochu objavovať Nether, lebo
na kamere to moc nechceme veľa traviť času toho. Určite nazbierame tyčky, vybavíme sa diamantmi a pôjdeme. To viem, ja by som čakal. Ja by som už išiel domov. Tak chod, keďže ale my ideme o ten spawner ohraničí, lebo na tom sa dobre expí. Ja to tu idem zatiaľ trošku poopravovať dom. A glowstone nové osvetlenie bude? No nie, vieš čo. Však jaký iné. Čo je? To čo bolo? Aaaa! Pali, poďte si sakriš! Sakriš, sakriš, sakriš! Je tu gast! Však chod preč! Pokúsim sa. O, jeden je v keli. Idu preč! Za Spartu! Neviete, kde máme portál? A kam ideš, hej? Poď do toho hradu naspäť. Na gón. Ale naháňa ma gast. To nevadí. On strieľa iba jedno. Vidím, kde si. Poď rýchlo ku mne. Do toho hradu. Ale fakt dobre, rýchlo, na gón. Brať okľukov. Keď budem bežať, netrafí ma. Dagon, kde si? Však idem tam. Nevidím ťa vôbec. Juj, už som blízko. Už ťa vidím. Tuto mi hodíš všetky moje veci. Ja už som tu. Na gastov pôjdeme s lukmi potom. Tu nás dúfam, že nezaskočí. Diamantový meč, torče volaké, tyčky, to, všetky tyčky mi hoď. Zlaté. A zlaté brnenie, gáte som mal, hen také fajn. To sú moje. Meč. No háč mi, dobre. Hoď mi jeden zemiak som mal. Dobre. To by malo byť asi, a ešte stack torčov, plus. Tak. Torče tie nemám. Torče sa ti hodil, čo mám. Čo som mal. Snáda nás nemôže. No dobre, rýchlo. Lebo určite ten je tam veľa niž. Máš plný život. Áno, ale či nemáš už torče? Už nemám. Vybehni a ideme. Ktorou stranou? A touto. Aj, kuď, kuď, kuď. Tu máte, tu máte, tu máš, tu máš, tu máš, tu máš. What? Už by sa nemali spawnovať. Idem dole. A ja? Ale už som to tam... Mám 4 životy. Si to musím osvetliť na tej plošinke. Doplním, nech sa mi doplní hantra. Už by sa tam nemali spawnovať, koľko natáčame? 8 hodín. To 13 minút, takže týmto sa s vami lúčime. Za videom osvetlíme to tam a možno natočíme ešte jeden diel. Takže čauko. Čau. Čau.